Čaute ľudia, vítam vás do ďalšieho videa. V tomto videu si ideme otvoriť deň 17 od kalendára Pokémonu, takže poďme sa pustiť do toho. Môžete zase niekde otvoriť, dámy a páni. Prosím, nepýta sa. Dá sa, pohoda. Čakaj. Je tam promo. Krásne promo, čos. Krásne promo, otvoríme. Keď to samozrejme pôjde. Čakajte, zahodím. Raz. Aj bože, ja som skoro. Ty kokos, to je krásne promo. To je nádherné promo, to nie je krásne promo. Takže ideme si oslívnuť. To bude všetko pre toto video, nezabudnite like, odber, zvonček a vidíme sa pri dni 18 tuto hore. Čaute.